Myslím, že dnes sa iba otvorí debata v rámci tých vecí a opatrení, ktoré chystáme. A podľa toho, čo ja viem, tak to bude budúco týždňová vláda, ktorá už bude riešiť konkrétne aj legislatívne návrhy. Taká je zatiaľ dohoda, že si najprv všetky veci prediskutujeme, aby to bolo aj pre všetkých partnerov v koalícii jasné a budúci týždeň by to malo prísť na vládu. Dneska sa tá debata určite na vláde otvorí. Viete čo, je tam veľa vecí, na ktorých pracujeme a chceme, aby to bolo radšej dobre, ako keby to malo byť rýchle. Takže tak. Evidujem, že takéto niečo tu je. Bavíme sa o tom, že by sme to, ale zatiaľ berte to ako pracovnú nejakú verziu, aby boli chránené obydlia ústavných činiteľov, prípadne aj opozičných predstaviteľov, aby sa tak ako v minulosti nestávali veci, že sa pred domami politikov stavajú šibenice, vynášajú rakvy a podobné veci. Myslím, že k polarizácii spoločnosti toto dosť pomáha a my tú spoločnosť chceme ukľudniť tak, aby sa nestávalo, že pred domom ktoréhokoľvek politika bude niekto stavať šibenice. Ja som pri tej debate nebol. Koho? Ja neviem, že ju vypočúvali. Ja nezasahujem do akéhokoľvek vyšetrovania. Vyšetrovatelia majú dôveru na to, aby robili také procesné úkony, ktoré potrebujú robiť na objasnenie veci, na ktorých pracujú. Je tam program, neviem, či je zverejnený alebo nie, tak bude zverejnený po Bezpečnostnej rade. Aj my tam máme materiál týkajúci sa akčného plánu boja proti terorizmu, ktorý dnes na Bezpečnostnej rade prejdeme. Ak bude schválený, tak potom budúci týždeň bude zaradený aj na rokovanie vlády. Kým to nie je, tak to nie je, ale plus minus pracujeme s tým okruhom budov, ktoré aj v minulosti boli skloňované. Myslím, že najďalej je v tomto prípade Národná rada, ktorá má vilu na Gorazdovej ulici. Zvyšok komunikujeme s úradom, ktorý je pod ministerstvom zahraničných vecí, ale jedno z tých uznesení, ktoré možno budúci týždeň pôjde na vládu, dá úlohu ministerstvu vnútra na to, aby sme skoordinovali celý tento postup spolu s ministerstvom zahraničných vecí a túto agendu môžem potvrdiť, že bude riešiť ministerstvo vnútra priamo úrad na ochranu ústavných činiteľov. Nie, musíme to najprv celé dostať pod seba, musíme vidieť súbor tých všetkých nehnuteľností a následne podľa toho vyberieme tie, ktoré sú aj z hľadiska bezpečnostných kritérií, aj z hľadiska dostupnosti a rýchlosti tej prestavby, pretože viete, že tie nehnuteľnosti dnes nevyhovujú. Podľa toho vyberieme tie najvhodnejšie. Ak sa nenahňate, musím už ísť na bezpečnosť. Potom prídem. Prídem po vláde, keď ho schválime. Však vždy tu chodím.